Ahojte, v dnešnom videu by som vám chcela ukázať, ako inak si ešte môžete urobiť tieto predky na parochni. Musíte to mať takto naplácnuté. Budete potrebovať kulmu a budete potrebovať takúto voskovú tyčinku. Tu konkrétne mám z DM-ky. Musí to byť taká vosková tyčinka, s čím si viete tie vlasy uhladiť. A ešte budete potrebovať hrebeň. Klasika. Vlasy sú momentálne čerstvo umyté. A postup bude taký, že potrebujeme si ako keby tým voskom a tou kulmou tie predky ako keby odcapiť od tej tváre, aby vyzerali tak, že nám prirodzene vyrastajú z hlavy. A to viete urobiť tak, že chytíte tento vosk, takto si ako keby tie predky navoskujete tým voskom. Potom iba prejdete po tých predkoch, nech to tak ostane. Súbi to takým prirodzenejším dojmom. Nemáte to jednoducho také ucapnuté na tej hlave. Ukážem vám rozdiel. Takže toto je rozdiel. Tak ako keby doprirodzená, aby ste to aj videli. Vidíte? Takže je to už podľa toho, aké máte preferencie. Ďakujem pekne za pozornosť a prajem pekný zvyšok dňa. Ahojte.